Vážené kolegyne a kolegovia, prajem pekné popoludnie. A možno názov je taký záhadný, tak rozlúštime to možno aj za menej ako 10 minút. Chcela by som vám prezentovať kazuistiku z detského infekčného oddelenia, podobne ako predchádzajúci pacient. Takisto išlo o 13-ročného chlapca, ktorý bol síce u nás hospitalizovaný v roku 2013 a pomerne dosť dlho. V osobnej anamnéze dieťa bolo sledované pre vrodenú chybu srdca a k nám sa dostavilo pre 4 mesiace trvajúce kožné ťažkosti v zmysle takých generalizovaných erózií s tvorbou búľ. Prejavy boli aj na slizniciach ústnej dutiny, na genitáli. Už v Anglicku boli liečení antistafilokokovými antibiotikmi, tak áno, aj ku nám bol prijatý ako s diagnózou generalizovaného impetiga. V stave pri prijatí obrázky, bohužiaľ, už sú po zaliečení pacienta, tak aspoň taký prehľad o rozsahu tohto ochorenia. Naozaj ten nález bol výrazný, jednalo sa o obézneho pacienta, erózie boli generalizované, sytočervená spodina, niektoré boli až hemoragické, najhorší nález bol možno ešte na palci nohy, ktorý pripomínal až gangrénu. Takisto boli zmeny na slizniciach ústnej dutiny a v podstate po celom tele. To už upozorňujem, že to je nález v zlepšenom stave. Mikrobiologické nálezy nepotvrdili typický patogen typický pre impetigo a bulózne impetigo, ako je zlatý stafilokokus, avšak už dieťa bolo zaliečené antibiotikami. V liečbe sme teda dávali prvogeneračné cefalosporiny, spolupracovali sme s kožnou lekárkou, takže ordinovala sa tam aj antimykotická liečba. Následne sme podľa tých mikrobiologických nálezov menili antibiotickú liečbu. Takisto sme uvažovali aj o nejakom imunodeficite, ktorý sa však nepotvrdil. Aj profil autoprotilátok bol negatívny. Zápalové parametre boli mierne zvýšené, mierna eozinofília a z odobratých serológií sme nepotvrdili, takisto sa nám nepotvrdila žiadna diagnóza. Taký výsledok nám priniesla až kožná biopsia, ku ktorej sme už muselo dôjsť, pretože naozaj ten nález sa nezlepšoval. Takže realizovalo sa histologické vyšetrenie a priama imunofluorescencia, ktoré potvrdili ochorenie zo skupiny pemfigov. Liečbe sa dala pulzná liečba metylprednizolónom, po ktorej došlo k výraznej regresii kožného nálezu. Avšak ešte na tých sojených ložiskách sa postupne tvorili také malé vezikuly a žbuly a preto bolo v liečbe pridávané aj imunosupresíva. Ten stav sa potom výrazne zlepšil, čo nevieme aj o ďalšom osude pacienta, pretože oni žili v tom Anglicku a tam sa aj vrátili, takže spätnú väzbu už nemáme a dúfame, že pokračuje v liečbe. Dávali sme mu kontakty na pracoviska v Anglicku. Pemphigus vulgaris, jeho výskyt je celosvetový, ale veľmi nízka incidencia. Najčastejšie sa vyskytuje vo veku 50 až 60 rokov. U detí je teda výrazne vzácny výskyt tohto ochorenia, preto sme sa aj rozhodli prezentovať tohto pacienta, aby sa teda myslelo aj na túto veľmi vzácnu diagnózu. Je to v podstate autoimunitné ochorenie, kde sa tvoria autoprotilátky proti antigénom, ktoré sú na povrchu keratinocytov a je typický histologický nález intraepidermálnych plusgierov, ktoré dá vlastne nám záverečnú diagnózu. Čiže v podstate ide o zriedkavú diagnózu pri naozaj nezriedkavom kožnom náleze, pretože my takéto bulózne dermatózy mávame. Toto je napríklad bulózna varicela u dieťatka s takými výraznými veľkými bolami až s eróziami. Takisto, už som to, ešte to vrátim, asi len takto, impetigo charakteristické pre detský vek a takisto aj s takou hemoragickou zložkou. Takže treba na to myslieť. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem.